Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu a dneska budem robiť na novú inteligentnú plastelínu. Magnetická strieborná a ako ste si všimli, tak je magnetická. Má tie isté vlastnosti ako tá druhá, akurát je magnetická. A nemyslím len tak obyčajne. Pozrite, aká je super. Prvá vlastnosť. Vidíte? Ide to za tým. Čakajte, musím nastaviť správnu stranu. Tak a pozerajte sa. Budem to trochu tenšie. Vidíte, ide to za tým. To je vážne skvelé. S tým robiť mnoho pokusov. Alebo pozrite. Dám to sem. Tak pozerajte. Pozerajte. Vidíte? Dáva to do seba. No ale to nenecháme, aby to dalo do seba, pretože potom sa to ťažko vyťahuje. Ten magnet je vážne silný. To sa kúpi na stránke Plastelina. Je to doplnok k tomuto, stojí 3 €. No a potom ešte čierna magnetická, tá robí to isté, len je čierna a stojí toľko isto. Tak ukážem vám teraz druhý pokus. Tak napríklad urobíme bublinu a skúsime nechať cez to prepadnúť, cez tú bublinu. Ešte sem. Tak. A dáme to tak. To je trochu čierna z vrchu. Tak a máme bublinu. Zoberieme magnet. Tak a dáme to tam. Vidíte, prepadá sa to rýchlejšie. To sa chce urobiť vážne veľa. Teraz skúsime napríklad toto. Pozrite. Vidíte? To je skvelé. Tak. Teraz by to zožralo. Ale nebudeme robiť žiadny timelapse. Teraz urobíme to lens. Tady len spravíme takovou len díru. Dám si takovou len kuličku. Tady len spravíme díru. Tak. Dáme sem magnetizujúci špenát. Tak. Tá plastelina ide za tým magnetom ako divá. Musím dať trochu ďalej. Chcel by som, aby sa k tomu dostalo samo. Do stredu a pozrite sa. Možno to k tomu dostane, myslím. Posunieme to trochu, pomôžeme. A už. Počkajte. No proste to žere. Vidíte? Teraz to vyťahneme. Prepáčte, že buchnutie a za zčernenie obrazovky. Tak. A keby ste chceli ďalšie videá, tak povedzte. Čaute.